cicovka orlica, ktorá bola zachránená ako druhé mláďa v roku 2006. Pochádza z Oravy na Slovensku. Bola vypustená v rámci záchranného projektu znovu obnovenie populácie orla skalného v Českej republike. Po 5-ročnom živote a potulovania sa Severnou Moravou a Slovenskom nakoniec si vybrala teritorium hniezdne v oblasti severozápadného Slovenska a po veľmi pomerne dlhom vyberaní sa spárila s divokým samcom a zahniezdila úspešne v oblasti Severného Slovenska. Je to prvá vypustená orlica, ktorá dokázala inkubovať mláďa a mláďa sa aj vyliahlo. V súčasnosti má 9 dní s tým, že celé hniezdenie zatiaľ vyzerá úspešne. Treba poďakovať pracovníkom chránenej krajinnej oblasti Strážovské vrchy, ktorí dokázali zorganizovať spolu so Strážou ochrany prírody stráženie tejto oblasti, pretože je to pomerne turisticky atraktívna oblasť a bez tejto strážnej služby by pravdepodobne hniezdenie bolo neúspešné.